posledných mesiacoch druhej svetovej vojny začal samotný Adolf Hitler pochybovať o mužoch, ktorí kedysi viedli tankové divízie, spochybňujúc ich lojalitu a schopnosti, zatiaľ čo sa Nemecko rútilo k trpkej porážke. Po kapitulácii 2. mája 1945 čelili títo vojenskí velitelia neistej budúcnosti ako vojnoví zajatci. Mnohí boli zajatí spojeneckými silami a postavení pred súd za vojnové zločiny, zatiaľ čo iní si začali budovať nový život písaním pamätí o Tretej ríši. Dnes, milí sledovatelia, sa pozrieme na to, čo sa stalo s nemeckými generálmi po skončení vojny. Hitlerov hnev. Führerovo posledné hodnotenie svojich generálov v bunkri pod Berlínom dosiahol Hitlerov hnev voči jeho vojenským veliteľom vrchol. Jeho čoraz viac bludný stav viedol k záchvatom zúrivosti, ktoré nechávali aj tých najskúsenejších dôstojníkov v otrasoch. Führerova nedôvera sa stala úplnou, premeniac nemecké vrchné velenie na hniezdo domnelých zradcov a neschopákov. Hitlerova paranoja nerozlišovala medzi úspechom a neúspechom. Dokonca aj generál Heinz Guderian, otec nemeckej bleskovej vojny, sa ocitol na prijímacej strane Führerovho hnevu. Počas vyostreného stretnutia 28. marca 1945 si Guderian dovolil spochybniť Hitlerove strategické rozhodnutia. Obvinil ho z nedostatočnej delostreleckej prípravy pri neúspešnej ofenzíve pri Küstrine a spochybnil jeho úsudok. Hitlerova reakcia bola okamžitá a neúprosná. Guderian bol okamžite zbavený funkcie. Jeho roky služby a taktický génius boli bez váhania zamietnuté. Ani tí, ktorí kedysi požívali Hitlerovú priazeň, neboli imúnni voči jeho vrtošivej povahe. Generál Gerd von Rundstedt sa po neúspešnej kampani v Normandii stal terčom Führerovho hnevu. Keď sa po tejto porážke maršal Wilhelm Keitel spýtal Rundstedta, čo robiť, generálova slávna odpoveď "Uzavrite mier, idioti!" spečatila jeho osud. Hitler Rundstedta okamžite prepustil. Nezniesol žiadny náznak kapitulácie alebo rokovania. V centre tohto víru sa ocitol generál Helmut Weidling, muž hodený do beznádejnej situácie. Dňa 23. apríla 1945 Hitler vymenoval Weidlinga za veliteľa obrany Berlína. Generál, ktorý predtým velil 54. tankovému zboru, teraz čelil desivej úlohe brániť mesto s ubúdajúcimi zdrojmi a populáciou na pokraji zúfalstva. Weidlingova strategická predvídavosť bola okamžite vystavená skúške. Rozdelil Berlín na 8 obranných sektorov, z ktorých každý mal svojho veliteľa. Výzvy, ktorým čelil, však boli neprekonateľné. Jeho sily tvorili rôznorodá zmes vojakov pravidelnej armády, domobrany Volkssturm a členov Hitlerjugend. Mnohí z nich boli nevycvičení a zle vybavení. Ako Červená armáda uťahovala obklúčenie Berlína, Weidling sa zúfalo snažil udržať sovietske sily na dištanc. Organizoval protiútoky a zavádzal obranné opatrenia v poslednej chvíli, no početná prevaha a palebná sila Sovietskeho zväzu robili jeho snahy márnymi. V bunkri pod ríšskou kanceláriou podával Weidling ponuré hlásenia čoraz viac odtrhnutému Führerovi. Hitlerova reakcia na zhoršujúcu sa situáciu bola zmesou bludného optimizmu a zatrpknutých obvinení. Kým sa bitka rozpútavala na povrchu, Weidling si uvedomoval, že pokračovanie odporu prinesie len ďalšie zbytočné krvi prelievanie. Medzitým, na východ od Berlína, čelil ďalšej skúške generál Gotthard Heinrici, známy svojím obranným umením. Bol poverený udržať výšiny sílou, poslednú prirodzenú prekážku pred Berlínom. Jeho pokusy upozorniť na beznádejnosť situácie narazili na hluché uši. Počas napätej porady v apríli 1945 Hitler s chladným optimizmom ignoroval Heinriciho obavy a vyhlásil: "Ak si uvedomuješ, že túto bitku treba vyhrať, tak sa aj vyhrá." Heinriciho obrana silovských výšin bola ukážkou taktického majstrovstva, no bola odsúdená na neúspech pod náporom sovietskeho útoku. S tým, ako sa situácia v Berlíne stávala čoraz zúfalejšou, nie všetci generáli sa rozhodli potopiť spolu s loďou.
Ferdinand Schörner, jeden z Hitlerových najoddanejších nasledovníkov, ukázal, že aj ten najvernejší môže zaváhať pred istou porážkou. Schörner, ktorého Hitler vo svojom testamente povýšil na poľného maršala, si v posledných dňoch vojny zvolil sebazáchovu pred lojalitou. V prekvapivom akte dezercie opustil Schörner svoje postavenie a utiekol na juh, ponechávajúc svoje jednotky na pospas sovietskej ofenzíve. Jeho útek bol poslednou zradou, svedectvom o rozklade nacistického velenia tvárou v tvár k nevyhnutnej porážke. Walter Model. Smrť ako posledné útočisko cti. V apríli 1945 sa Model nachádzal uväznený v Rúrskom kotli, jeho sily obkľúčené postupujúcimi spojeneckými armádami. Situácia sa stávala čoraz zúfalejšou, keď dochádzali palivo a zásoby. Dňa 15. apríla spojenci rozdelili kotol, čím ešte viac roztrieštili už aj tak obliehané Modelové jednotky. Keď sa Slučka sťahovala, Model prijal osudové rozhodnutie. Dňa 20. apríla vydal svoje posledné rozkazy, čím dovolil svojim vojakom kapitulovať alebo sa pokúsiť vrátiť domov. Bola to priznanie porážky, ktoré bolo v príkrom rozpore so všetkým, za čo bojoval. No nebolo to toto taktické stiahnutie, čo spečatilo Modelov osud. Bol to skôr zdrvujúci útok Josefa Goebbelsa z toho istého dňa, ktorý označil Modela a jeho mužov za zradcov. Psychologický dopad tohto obvinenia bol na Modela hlboký. Jeho vnútorné rozrušenie sa prejavilo trpkým vyhlásením. A to sú tí muži, ktorým som dôveroval. Koľko obetí som vyžadoval od svojich vojakov len preto, aby som slúžil týmto sviniam. Váha vnímanej zrady, skombinovaná s drvivou realitou porážky, bola priveľa pre kedysi hrdého poľného maršala. Dňa 21. apríla 1945 sa Walter Model vybral do lesa pri Duisburgu. Rozlúčil sa so svojím štábom s jasne rozhodnutou mysľou. V tých posledných chvíľach zápasil s obrovskosťou svojich činov a márnosťou ďalšieho odporu. Jeho posledné slová odhalili hĺbku jeho zúfalstva a neochvejného kódexu cti, ktorý definoval jeho vojenskú kariéru. Nedokážem si predstaviť, že ja, ako poľný maršál, ktorý z presvedčenia vo víťazstvo svojej krajiny nesie zodpovednosť za smrť stoviek svojich vojakov, teraz musím výjsť z týchto lesov s rukami nad hlavou k Montgomerymu alebo Američanom a povedať: ahoj, tu som poľný maršál Model a vzdávam sa. S týmito slovami znejúcimi v tichom lese zdvihol Model svoju pištoľ a ukončil svoj život. Výstrel, ktorý sa ozval, znamenal posledný čin muža, ktorý nedokázal zmieriť svoj zmysel pre povinnosť s realitou porážky. Modelovi pobočníci po vypočutí výstrelu pribehli na miesto. Našli telo svojho veliteľa na odľahlom mieste, ktoré si úmyselne vybral, aby jeho muži neboli svedkami jeho posledných chvíľ. Hitlerov názor na Modela sa v tých posledných dňoch dramaticky zmenil. Kedysi si ho cenil za schopnosti v krízovom velení, no teraz bol Model zaradený medzi ostatných generálov, o ktorých bol Hitler presvedčený, že ho sklamali. Führerova paranoja a hnev, ktoré sa obrátili proti mnohým z jeho najkompetentnejších veliteľov, teraz zatemnili aj odkaz Modela. Telo poľného maršala Waltera Modela zostalo nezvestné až do roku 1955, keď ho nedaleko mestečka Ratingen objavila skupina dôstojníkov, ktorí s ním slúžili spolu s jeho synom, brigádnym generálom Hans-Georgom Modelom z nemeckej spolkovej armády Bundeswehru. Následne ho pochovali na nemeckom cintoríne vo Vosenacku, práve tam, kde dosiahol svoje veľké víťazstvo v bitke o Hürtgenský les. Tak odpočíva naveky tento vojenský génius, ktorý si právom vyslúžil prezývky Hitlerov požiarník a Lev obrany spolu so svojimi mužmi, nie bez toho, aby sa stal jedným z najlepších obranných veliteľov nielen druhej svetovej vojny, ale celej histórie. Albert Kesselring, od neúprosného stratéga po posledný súd. Keď sa Tretia ríša rozpadala na všetkých frontoch, 23. marca 1945 Hitler odvolal Kesselringa z funkcie veliteľa Stredomorského frontu a vymenoval ho za hlavného veliteľa Západného frontu.
Kampane, ktorá bola už vopred stratená, pretože americké jednotky prerazili obranný val rieky Rín po dobití mosta v Remagene. Bez dostatočných síl na obranu v rovinatom teréne, ktorý vôbec nevyhovoval Kesselringovým defenzívnym taktikám, Briti rýchlo prenikli až do Dánska a Američania pod vedením generála Georgea Pattona dosiahli hranice Československa. Neschopný odraziť tieto ofenzívy, jediné, čo mohol zmučený maršal urobiť, bolo s veľkým úsilím udržiavať frontovú líniu medzi stredným úsekom rieky Labe a Rakúskymi horami. Tam odolával až do chvíle, kým sa dozvedel o Hitlerovej samovražde a kapitulácii Nemecka. Vtedy sa Kesselring vzdal 9. mája 1945 v Salzburgu v Rakúsku, kde sa odovzdal generálomu Maxwellovi Taylorovi z 101 výsadkovej divízie USA, ktorý s ním zaobchádzal veľmi zdvorilo a čestne. Po skončení druhej svetovej vojny bol Kesselring zatknutý a postavený pred súd za vojnové zločiny v meste Verona. Obvinenia boli založené najmä na bombardovaní civilného obyvateľstva počas jeho velenia druhej leteckej flotily Luftwaffe a na zverstvách niektorých nemeckých jednotiek voči civilistom počas okupácie Talianska. V prípade bombardovania Varšavy sa Kesselring bránil tým, že nikdy nemal úmysel zabíjať ženy a deti. V prípade Rotterdamu tvrdil, že nevedel o kapitulácii Holandska pred útokom a v prípade náletov na Anglicko uviedol, že ciele boli zahalené požiarom a preto bomby dopadli omylom na civilné oblasti. Napriek týmto ťažko obhájiteľným tvrdeniam bol 10. februára 1947 odsúdený na trest smrti, no 4. júla toho istého roku mu bol trest na nátlak bývalých nepriateľov, ako boli britský premiér Winston Churchill a generál Harold Alexander, zmenený na doživotie. Vo väzení strávil približne 5 rokov, počas ktorých sa zamestnával lepením papierových vriec, aby sa zabavil. Na jeho šťastie bol 23. októbra 1952 omilostený a prepustený na slobodu. Po návrate do Nemecka sa Kesselring stretol so svojou manželkou Louise v meste Wiese a venoval sa rodine v novom dôchodcovskom živote. Počas týchto rokov sa stal predsedom Združenia veteránov Afrika Korpsu a neskôr aj skupiny Luftwaffering, združujúcej bývalých letcov. Podobnú funkciu zastával aj v pravicovo orientovanom kultúrnom spolku Oceľové prilby, Stahlhelm, ktorého pobočky existovali v Nemecku aj Rakúsku. Súčasne bol presvedčeným zástancom Európskeho obranného spoločenstva ako protiváhy voči sovietskej moci počas studenej vojny. Paralelne s politickou činnosťou v rámci veteránskych združení napísal aj svoje pamäti, ktoré vyšli v 2 významných dielach. Soldat bis zum letzten Tag a Gedanken zum Zweiten Weltkrieg, ktoré ponúkajú cenný pohľad na priebeh vojny. Bohužiaľ, 26. januára 1957, krátko po smrti svojej manželky Louise Pauline, musel opustiť všetky svoje aktivity kvôli zhoršujúcemu sa zdravotnému stavu. Nečakane 16. júla 1960 Albert Kesselring zomrel vo veku 75 rokov po ťažkom boji s rakovinou hrdla. Na jeho pohreb vo Wiese prišli tisíce ľudí a veteránov, ktorí prechádzali okolo bronzovej rakvy, v ktorej ležal starý generál oblečený v modrej uniforme Luftwaffe, s maršalskou palicou v rukách a rytierovým krížom s mečmi na hrudi. Zaujímavosťou je, že v čele pohrebného sprievodu kráčal jeho adoptívny syn Rainer Kesselring, nasledovaný bývalým kancelárom Franzom von Pappenom, generálom SS Seppom Dietrichom, veľvyslancom Rudolfom Rahnom, admirálem Karlom Dönicom, generálom Joachimom von Piperom a vyslúžilcom Ottom Remmerom, pričom všetci hrdo spievali hymnu oceľových prilieb Ich hat einen Kameraden. Po skončení obradu bol pochovaný vedľa svojej manželky Louise Pauline pod náhrobným kameňom, na ktorom bolo uvedené len meno, dátum a hodnosť, no v jeho vnútri spočívala celá legenda druhej svetovej vojny. Von Kleist, maršál, ktorý navrhol mier a čelil svojmu osudu koncom októbra 1943, bol von Kleist povýšený na poľného maršala a postavený do čela 17. zboru na Kryme. Dňa 26. októbra navrhol taktický ústup,
ktorý však Hitler odmietol, aby ochránil ropné polia v Ploješti. Von Kleist bránil Krym, keď Červená armáda zablokovala Perekopskú šiu 1. novembra a sovietská námorná pechota sa vylodila v Kerči. Začiatkom roku 1944 získal od Hitlera povolenie prelomiť obkľúčenie a uniknúť z Krymu, hoci tam musel zanechať mnoho jednotiek osy. Dňa 30. marca 1944 bol von Kleist povolaný Hitlerom do Obersalzbergu spolu s maršalom Erichom von Mansteinom. Hitler im udelil rytierský kríž železného kríža s mečmi, no zároveň ich oboch zbavil velenia. Von Kleist navrhol mierovú dohodu so Sovietským zväzom, no Hitler to rázne odmietol. Počas zvyšku druhej svetovej vojny a po ukončení svojej vojenskej kariéry sa von Kleist venoval pokojnému životu na svojom panstve Villa Weidbruck v Slizsku. Jediný incident nastal po neúspešnom atentáte na Hitlera 20. júla 1944, keď ho zatkla gestapo, pretože jeho bratranec sa podieľal na sprisahaní. Hneď ako sa však ukázalo, že maršal s tým nemal nič spoločné, bol okamžite prepustený na slobodu. Žiaľ, pokoj trval len do začiatku roku 1945, pretože pri hroziacom vpáde Červenej armády do Slieska von Kleist opustil svoju vilu Weidbruck. Nie však predtým, než celý majetok zničil výbušninami, aby ho sovietske jednotky nemohli použiť ako základňu. Potom spolu so svojou rodinou odišiel do Bavorska a ukryl sa v Mitterfelse, kde čakal na koniec vojny. Nečakane 25. apríla 1945 ho v Bavorsku zajala hliadka 26. pešej divízie armády Spojených štátov a odviedla ho do zajateckého tábora Trent Park. Následne, koncom roku 1945, bol maršal prevezený do Veľkej Británie, kde bol ako vojnový zajatec internovaný v tábore Č11 na ostrove Farm v Walese. Nasledujúci rok, v roku 1946, bol vydaný Juhoslávii a odsúdený na 2 roky väzenia novou vládou Josipa Tita po obvinení, že v roku 1981 organizoval agresívnu vojnu proti jeho krajine. Po uplynutí trestu práve v deň, keď si odpíkal celé väzenie v roku 1948, ho namiesto prepustenia juhoslovanské úrady odovzdali Sovietskému zväzu na rozkaz Josifa Stalina, ktorý ho deportoval na Sibír. Odtiaľ prešiel viacerými gulagmi a koncentračnými tábormi, až kým ho v roku 1954 nezavreli do tábora Vladimír, vzdialeného 300 kilometrov od Moskvy, kde mu aspoň dovolili posielať raz za mesiac pohľadnicu svojej manželke. Bohužiaľ, keďže za posledných 9 rokov prešiel 27 rôznymi väznicami a jeho zdravie bolo už dávno podlomené, von Kleist ochorel na artériosklerózu a nakoniec 15. októbra 1954 zomrel. Johannes Jürgen Christoph von Kleist, syn generála Evalda von Kleista a dôstojník nemeckej jazdy, mal viac šťastia. Prežil zajatie v ZSSR a bol prepustený a vrátený do Nemecka v roku 1956. Pokiaľ ide o postoj západných spojencov k tomu, že vydali maršala do komunistického bloku Európy, v ich radoch sa objavila interná diskusia a istý pocit ľútosti nad tým, ako sa zaobchádzalo s mužom takého formátu, akým bol von Kleist. Oskar von Niedermayer, od dobrodruha k mučeníkovi dejín. Keď sa 20. júla 1944 odohral bombový atentát na Hitlera vo Vlčom brlohu v Rastenburgu vo východnom Prusku, Führerova hystéria bola taká veľká, že sa neobrátila len proti vinníkom, ale aj proti nevinným, ktorí v určitom momente spochybnili jeho rozhodnutia, ako napríklad Niedermayer. Tak sa stalo, že v auguste 1944 dvaja agenti gestapa zatkli generála a predviedli ho pred vojenský súd, ktorý ho odsúdil na trest odňatia slobody vo väznici v Torgau. Tam bol uväznený 10 mesiacov, počas ktorých vážne ochorel na tuberkulózu. Po skončení druhej svetovej vojny v Európe v máji 1945, po samovražde Adolfa Hitlera a kapitulácii Osy,
Americké jednotky oslobodili Niedermayera z väznice v Torgau. No čoskoro ho odovzdali Červenej armáde, keďže ho sovietské orgány neprávom obvinili zo spáchania zločinov v ZSSR. Následne bol Niedermayer prevezený do ústredia Lubjanka v Moskve, ktoré kontrolovala sovietská tajná polícia NKVD. Tam bol odsúdený na 25 rokov nútených prác v sibírskom gulagu pod väzenským menom Oskar Fedorovič. Jeho zdravotný stav však bol taký vážny v dôsledku tuberkulózy a keďže k tomu prispeli aj chlad, nedostatok liekov a zlé zaobchádzanie zo strany sovietských dozorcov, generál nevyhnutne zomrel. 25. septembra 1948 vo väznici vo Vladimíre pri Moskve. Rovnako ako Lorenz z Arábie v službách britského impéria počas arabskej revolty, aj Oskar von Niedermayer zohral podobnú úlohu v Perzii počas Prvej svetovej vojny. Rozdiel však spočíva v tom, že jeho činy sa nestali súčasťou populárneho povedomia, pretože nemali takú propagandistickú podporu. Pochopiteľne preto, že bol na strane porazených v dvoch najväčších konfliktoch 20. storočia. V skutočnosti mal dosť smutný koniec, prenasledovaný nacizmom, zavraždený komunizmom a umlčaný demokraciami. To však nič nemení na tom, že bol autorom ohromujúcej expedície do Afganistanu, obhajcom dôstojnosti kolonizovaných národov a tvorcom východných légií počas druhej svetovej vojny. Tým sa zaradil medzi najvýznamnejších vojenských expedicionárov a dobrodruhov modernej histórie. Súd a poprava. Nemeckí generáli čeliac zločinom proti ľudskosti. Keď sa prach usádzal na ruinách nacistického Nemecka, pre mnohých z Hitlerových najvyšších veliteľov sa začala nová kapitola. Kapitola poznačená súdom, zodpovednosťou a v niektorých prípadoch najvyšším trestom za ich činy. Spojenecké mocnosti, odhodlané postaviť pred spravodlivosť architektov vojny a genocídy, sa pustili do náročnej úlohy identifikovať, zatknúť a súdiť tých, ktorí niesli zodpovednosť za niektoré z najohavnejších zločinov v dejinách ľudstva. Medzi prominentnými generálmi, ktorí čelili súdu, boli niektoré z najznámejších mien Tretej ríše. Poľný maršal Wilhelm Keitel, ktorý kedysi stál na čele vrchného velenia Wehrmachtu, sa ocitol na lavici obžalovaných v Norimbergu spolu s ďalšími vysokými nacistickými funkcionármi. Keitelov proces odhalil hĺbku jeho spoluviny na zverstvách režimu, vrátane jeho úlohy pri realizácii neslávne známeho rozkazu komisárov, ktorý nariaďoval okamžitú popravu sovietských politických dôstojníkov. Súdy s týmito generálmi sa však neobmedzovali len na veľké javisko v Norimbergu. V rôznych kútoch vojnou zničenej Európy sa konali vojenské tribunály, ktoré súdili tých, ktorí vykonávali Hitlerové rozkazy s nemilosrdnou efektivitou. Jedným z týchto prípadov bol proces s generálom Antonom Dostlerom. Dostlerov proces, ktorý sa konal v Ríme v októbri 1945, sa zameral na jeho úlohu pri poprave 15 amerických vojakov. Títo muži, zajatí počas misie s cieľom vyhodiť do vzduchu železničný tunel, boli na priamy Dostlerov rozkaz bez súdu popravení, čím došlo k priamému porušeniu Ženevskej konvencie. Generálova obrana, že len plnil príkazy zhora, nepresvedčila súd. Dňa 1. decembra 1945 čelil Dostler popravnej čate, čím sa stal prvým nemeckým generálom popraveným za vojnové zločiny. Prípad generála SS Jürgena Stroupa ponúkol ešte znepokojivejší obraz brutality nacistického režimu. Stroup, neslávne známy svojou úlohou pri potlačení povstania vo varšavskom gete, bol súdený v Poľsku za svoje činy. Súd vypočul srdcervúce svedectvá o metódickom ničení geta a vraždení 10 000 židovských civilistov. Stroupov proces sa skončil rozsudkom smrti, ktorý bol vykonaný obesením 6. marca 1952 vo Varšave, na mieste, ktoré symbolicky odrážalo jeho zločiny proti obyvateľom tohto mesta. Pre tých, ktorých uznali vinnými, bol koniec často rýchly a potupný. Poľný maršál Wilhelm Keitel spolu s generál-plukovníkom Alfredom Jodlom čelili šibenici 16. októbra 1946. Keď mu kládli slučku okolo krku,
Keitelove posledné slová boli výzvou Alles für Deutschland, všetko pre Nemecko. O pár okamihov neskôr sa pod ním otvorila padacia dvierka a jeden z Hitlerových najvyšších vojenských veliteľov sa zrútil do smrti. Erich von Manstein z bojiska do súdnej siene v posledných dňoch konfliktu, keď sa sovietske jednotky blížili k Berlínu, Manstein urobil zásadné rozhodnutie. Namiesto toho, aby riskoval zajatie Červenou armádou, rozhodol sa vzdať britským silám na severe Nemecka. Tento vypočítaný krok mal zásadný vplyv na jeho povojnový život. Zachránil ho pred krutým zaobchádzaním, ktoré často postihlo nemeckých dôstojníkov zajatých Sovietmi. Zajatie Mansteina znamenalo začiatok novej bitky, nie v zablatených poliach východnej Európy, ale v neúprosných podmienkach spojeneckých zajateckých táborov a v súdnych sieňach. Niekdajší hrdý poľný maršál, zvyknutý veliť obrovským armádám, sa teraz ocitol zbavený hodnosti a autority, vystavený rozmarom svojich väzniteľov a drobnohľadom vyšetrovateľov vojnových zločinov. Briti nestrácali čas a podrobili Mansteina intenzívnemu výsluchu. Dôstojníci vojenskej rozviedky sa snažili získať čo najviac detailov o nemeckých operáciách na východnom fronte, kde Manstein zohral kľúčovú úlohu. Mansteinov súd, ktorý sa konal v Hamburgu v roku 1949, sa stal centrom diskusí o vojenskej zodpovednosti a o povahe plnenia rozkazov počas vojny. Prokuratúra vykreslila odsudzujúci obraz veliteľa, ktorý nielenže toleroval, ale aktívne napomáhal vojnovým zločinom. Manstein sa na svoju obranu odvolával na to, že zverstvá páchali jednotky SS, ktoré neboli pod jeho priamou kontrolou. Tvrdenie, ktoré v nasledujúcich rokoch zopakovalo mnoho bývalých dôstojníkov Wehrmachtu. Počas procesu ho prenasledovali jeho vlastné slová. Priznal, že umožnil represálie proti manželkám ruských partizánov za útoky na nemeckých vojakov, pričom tvrdil, že civilisti používali všetky formy nezákonnej vojny, vrátane používania nemeckých uniforiem a otravy zdrojov vody. Tieto priznania, hoci možno zamýšľané ako ospravedlnenie jeho činov, len podčiarkli brutalitu vojny, ktorú pomáhal viesť. Verdikt, keď napokon padol, bol zmiešaný. Manstein bol uznaný vinným v 9 bodoch obžaloby týkajúcich sa popravy a týrania ruských vojakov a civilistov. Bol však oslobodený spod ďalších 8 obvinení, najmä tých, ktoré sa týkali vyhladzovania Židov. Trest 18 rokov väzenia odrážal zložitosť snahy priradiť individuálnu vinu za zločiny celého režimu. Po prepustení na slobodu dostal von Manstein príležitosť prehovoriť pred Bundestagom Spolkovej republiky Nemecko, aby sa podieľal na reorganizácii povojnového nemeckého vojska, teraz už ako člena NATO. Takto čoskoro opäť získal svoju bývalú hodnosť generála a vypracoval obranné plány na ochranu krajiny pred možným útokom zo strany Nemeckej demokratickej republiky, ktorá bola pod dohľadom ZSSR. Zároveň pomáhal aj britskému novinárovi Liddelovi Hartovi s vytvorením jeho veľkej encyklopédie o druhej svetovej vojne a napísal aj druhé pamäti s názvom Aus einem Soldaten, ktoré vyšli v roku 1958. Vo veku 85 rokov a po prekonaní mozgovej mŕtvice zomrel Erich von Manstein v noci 9. júna 1973. Ako prejav vďaky za jeho služby usporiadalo Nemecko štátny pohreb s veľkou pompou, ako by starý maršal bol jedným z veľkých hrdinov staroveku. Gerd von Rundstedt. Posledné roky starého Prusa dňa 1. mája 1945, keď spojenecké jednotky zaplavovali Nemecko, sa slávna vojenská kariéra von Rundstedta skončila bez slávy. Starnúceho poľného maršala zajala 36. pešia divízia americkej armády, čím sa začala nová kapitola jeho života. Kapitola definovaná výsluchmi, väznením a napokon pokojným dôchodkom v tieni niekdajšej slávy. Američania nestrácali čas a ihneď začali vypočúvať svojho prominentného zajatca. Von Rundstedt bol rýchlo prevezený do tábora Aschzan, dočasného zadržiavacieho centra, umiestneného v luxusnom hoteli Palace v Bad Mondorfe, Luxembursko.
Cesta poľného maršala zajatím ho zaviedla cez vojnovú spustošenú Európu. Z Luxemburska bol premiestnený do Grisedale Hall v malebnom oblasti Lake District v Anglicku, čo predstavovalo ostrý kontrast s ničením, ktoré zanechal na kontinente. Neskôr sa ocitol v zajateckom tábore Island Farm v južnom Walese, kde sa pripojil k ďalším vysoko postaveným nemeckým dôstojníkom a spolu premýšľali o svojom páde z moci a o neistej budúcnosti, ktorá ich čakala. Ako spojenecké autority prechádzali hory dôkazov, meno von Rundstedta sa opakovane objavovalo v súvislosti s vojnovými zločinmi. Obvinenia proti nemu boli závažné a sústredili sa na jeho vedomosť o a podporu neslávne známeho rozkazu o tvrdosti, ktorý vydal poľný maršal Walter von Reichenau. Tento rozkaz viedol k masovým vraždám na okupovanom sovietskom území a vrhol temný tieň na vojenské dedičstvo von Rundstedta. Osud však zasiahol v prospech starnúceho generála. Ako sa mechanizmy spravodlivosti pomaly pohybovali vpred, jeho vysoký vek a zhoršujúci sa zdravotný stav boli čoraz zreteľnejšie. Kedysi energický veliteľ teraz bojoval s fyzickými následkami väznenia a jeho stav sa zhoršoval v britskom vlhkom podnebí. Vzhľadom na možnosť, že by proces nemusel prežiť, spojenecké úrady prijali rozhodujúce rozhodnutie. V júli 1948, po 3 rokoch zajatia, bol Gerd von Rundstedt prepustený. Začiatky povojnového obdobia boli pre Rundstedta a jeho rodinu, ktorá v tom čase žila v meste Celle, mimoriadne ťažké. V dôsledku zničenia Nemecka boli všetci bez peňazí, jeho manželka Billa bola chorá a on sám bol starý muž bez síl. Napriek týmto ťažkostiam mu britský vojenský historik Basil Liddell Hart spolu s bývalým nemeckým generálom Günterom Blumentrichom poskytli finančnú pomoc na prežitie, až kým mu vláda Spolkovej republiky Nemecko konečne nezačala vyplácať vojenský dôchodok. 50. roky znamenali zlepšenie života poľného maršala Gerda von Rundstedta, keď začal pomáhať mnohým historikom pri písaní diel a encyklopédií o druhej svetovej vojne. Medzi týchto odborníkov patril jeho priateľ Basil Liddell Hart alebo filmový režisér Leo Carroll, ktorého radil pri natáčaní filmu Rommel, Líška púšte, ktorý mal premiéru v roku 1952. Dňa 24. februára 1953 zomrel poľný maršal Gerd von Rundstedt na infarkt v Hanoveri. Dodnes si tento vojenský veliteľ získal uznanie aj od svojich protivníkov. Samotný generál Dwight Eisenhower raz vyhlásil tieto slová. Poľného maršala von Rundstedta sme vždy považovali za najzručnejšieho nemeckého veliteľa. Heinz Guderian. Od tankového generála k vojenskému historikovi, ako sa spojenecké vojská približovali k Berlínu, Guderian sa rozhodol pre vypočítaný krok. Dňa 10. mája 1945 sa vzdal americkým jednotkám, čím len tesne unikol zajatiu pomstychtivou Červenou armádou. Američania, ktorí si uvedomovali hodnotu Guderianovej vojenskej odbornosti, nestrácali čas a podrobili ho intenzívnemu výsluchu. Bol premiestňovaný medzi rôznymi zadržiavacími centrami, vrátane tábora Ashcan v Luxembursku a zariadení v oblasti Lake District v Anglicku. Tieto sedenia, akokoľvek vyčerpávajúce boli, umožnili Guderianovi prejaviť svoje taktické znalosti a dištancovať sa od najhorších zločinov nacistického režimu. Počas svojho uväznenia si Guderian zachoval bystrú myseľ. Začal vytvárať plány na zachovanie svojho odkazu a na preformulovanie rozprávania o svojich vojnových úspechoch. V prekvapivom zvrate udalostí sa Guderian ocitol v službách tých istých síl, proti ktorým kedysi bojoval. Historická divízia armády Spojených štátov, dychtivá po získaní poznatkov o nemeckých vojenských taktikách, siahla po jeho odbornosti. Prepustený zo zajatia 17. júna 1948, Guderian sa ocitol vo svete, ktorý sa výrazne líšil od toho, ktorý poznal ako Hitlerov obľúbený generál. Usadil sa v bavorskom meste Schwangau a venoval sa obnove svojho života a reputácie. V roku 1951 Guderian publikoval svoje zásadné dielo Erinnerungen eines Soldaten,
známe v angličtine ako Panzer Leader. Táto pamäťová kniha, starostlivo spracovaná tak, aby ponúkla očistenú verziu jeho vojnových skúseností, sa stala základným dielom povojnovej vojenskej literatúry. Na jej stránkach sa Guderian snažil vykresliť Wehrmacht ako profesionálnu bojovú silu, odlišnú od zverstiev páchaných jednotkami SS, čím prispel k mýtu o čistej Wehrmachte, ktorý pretrvával celé 10 ročia. Dňa 14. mája 1954, presne 14 rokov po svojom prielome v Ardenách pri meste Sedan počas francúzskeho ťaženia v roku 1090, generál Heinz Guderian zomrel v meste Schwangau v Bavorsku. S jeho smrťou odišiel zakladateľ Blitzkriegu a otec budúcich moderných vojen 20. storočia. Generáli Waffen-SS. Tvrdší osud, ponurejší osud čakal na jednu špecifickú kategóriu Hitlerových veliteľov, generálov Waffen-SS. Na rozdiel od svojich kolegov z Wehrmachtu čelili títo muži prísnejšej zodpovednosti. Ich zločiny boli považované za obzvlášť ohavné a ich spojenie s najtemnejšími aspektmi nacistického režimu bolo nepopierateľné. Rozdiel medzi Wehrmachtom a Waffen-SS bol výrazný a zásadný. Zatiaľ čo Wehrmacht predstavoval regulárne ozbrojené síly nacistického Nemecka, Waffen-SS pôsobila ako elitná bojová jednotka pod priamou kontrolou Heinricha Himmlera a SS. Toto rozdelenie sa ukázalo ako rozhodujúce v povojnovom období, keď sa spojeneckí prokurátori snažili rozpliesť zložitú sieť zodpovednosti za zverstvá spáchané počas vlády hrôzy Tretej ríše. Vo vlhkých celách spojeneckých väzení čelili generáli Waffen-SS celej plejáde obvinení, ktoré presahovali bežný rámec vojenskej porážky. Obviňovali ich nielen z vedenia útočnej vojny, ale aj zo zločinov proti ľudskosti, masových popráv, etnických čistiek a priamej účasti na holokauste. Spomedzi týchto padlých veliteľov vynikal osud Seppa Dietricha ako silný príklad ceny za vernosť najfanatickejšiemu vojenskému ramenu Hitlera. Niekdajší obávaný a rešpektovaný veliteľ prvej tankovej divízie SS Leibstandarte SS Adolf Hitler teraz čelil tvrdej realite spojeneckej spravodlivosti. Bol obvinený z vojnových zločinov za svoju úlohu v masakre v Malmedách, kde boli počas bitky v Ardenách brutálne popravení americkí vojnoví zajatci. Dietrichov pád bol rýchly a nemilosrdný. Proces v Malmedách, ktorý sa konal v tieni Norimbergu, odhalil brutálnu povahu operácií Waffen-SS. Svedkovia opisovali, ako Dietrichovi muži zastrelili neozbrojených amerických vojakov na zasneženom poli, hrubé porušenie Ženevskej konvencie. Napriek pokusom preniesť vinu a tvrdeniam o plnení rozkazov, Dietrich nedokázal uniknúť dôkazom proti nemu. Nie všetci generáli Waffen-SS však zdieľali rovnaký osud. Paul Hauser dokázal s prekvapujúcou obratnosťou preplávať zradnými vodami povojnovej spravodlivosti. Známy ako otec Waffen-SS, Hauserova povojnová stratégia sa sústredila na rehabilitáciu obrazu svojich padlých spolubojovníkov. Snažil sa načrtnúť rozdiel medzi bojovými jednotkami Waffen-SS a strážcami koncentračných táborov, pričom tvrdil, že prví boli iba vojaci plniaci si svoju povinnosť. Hauserove snahy predstaviť Waffen-SS ako štvrtú vetvu Wehrmachtu, oddelenú od zverstiev režimu, našli určitý ohlas v zložitom politickom prostredí studenej vojny. Hauser sa sám stal obhajcom práv veteránov, písal pamäti, ktorými sa snažil preformulovať naratív okolo Waffen-SS. Jedným z najlepších nemeckých vojenských veliteľov SS bol Herbert Otto Gille. Gille, známy svojimi kvalitami a taktickými schopnosťami, velil jednotkám Waffen-SS. Keď bol koniec vojny neodvratný, vzdal sa americkým jednotkám, aby sa vyhol zajatiu Sovietmi. Bol americkým väzňom 3 roky až do prepustenia v máji 1948. Gille bol vysoko cenený pre svoje schopnosti. Počas vojny velil jednotkám Waffen-SS na úrovni pluku, divízie aj zboru. Medzi svojimi mužmi bol obľúbený pre svoju osobnú statočnosť a bol známy svojou paličkou, ktorú zvyčajne nosil. Po vojne pracoval pre noviny až do roku 1958.
Mal tiež malé knihkupectvo. Gille založil časopis pre veteránov divízie Viking s názvom Vikingruf. Dňa 26. decembra 1966 Herbert Otto Gille zomrel na infarkt v Stemmen, nedaleko Hannoveru. Bol pochovaný na miestnom cintoríne. Jediným generálom SS povereným obranou Berlína bol SS Obergruppenführer Felix Steiner. V máji 1945 po kapitulácii Nemecka bol Felix Steiner zajatý spojencami a neskôr prepustený Britmi. Po získaní slobody sa Steiner zameral na zlepšenie podmienok pre veteránov SS a napísal množstvo kníh o svojich bojových skúsenostiach, z ktorých najznámejšia je Armee der Geächteten, armáda vyvrheľov. V roku 1953 bol Steiner najatý CIA, aby založil Gesellschaft für Wehrkunde, organizáciu zloženú z bývalých nemeckých dôstojníkov. Táto organizácia slúžila ako nástroj propagandy a odborná skupina pre opätovné vyzbrojenie západného Nemecka, čo viedlo k vzniku Bundeswehru. Felix Steiner zomrel v Mníchove v Bavorsku 17. mája 1966. Karl Wolff bol jedným z najvýznamnejších generálov SS po Heinrichovi Himmlerovi a Ernstovi Kaltenbrunnerovi. Zatknutý 13. mája 1945 bol uväznený v Schönebergu. Počas norimberských procesov mu bolo umožnené vyhnúť sa stíhaniu výmenou za pomoc pri skoršej kapitulácii v Taliansku a za svedectvo pre obžalobu. Prepustený v roku 1947 bol Wolff obvinený povojnovou nemeckou vládou v rámci procesu denacifikácie. V novembri 1948 bol odsúdený na 4 roky väzenia. Po prepustení pracoval ako výkonný pracovník v reklamnej agentúre a presťahoval sa s rodinou do Starnbergu. V roku 1962 počas procesu s Adolfom Eichmannom v Izraeli sa preukázalo, že Wolff v roku 1944 organizoval deportáciu talianskych Židov. Bol znovu súdený v západnom Nemecku a v roku 1964 odsúdený za deportáciu 300 000 Židov do Treblinky, čo viedlo k ich smrti. Odsúdený na 15 rokov väzenia, Wolff si odpíkal len časť trestu a bol prepustený v roku 1971. Po prepustení sa Wolff stiahol do Rakúska. V 70. a 80. rokoch sa opäť objavil na verejnosti, kde prednášal o vnútornom fungovaní SS a svojom vzťahu s Himmlerom. Objavil sa v televíznych dokumentoch vrátane The World at War, kde tvrdil, že v roku 1941 bol svedkom popravy 20 až 30 partizánskych zajatcov v Mínsku spolu s Himmlerom. V 70. rokoch Wolff propagoval teóriu údajného sprisahania na únos pápeža Pia XII. Väčšina obvinení sa opierala o dokument z roku 1972, ktorý napísal Wolff a ktorý bol publikovaný v roku 1991 denníkom Avvenire d'Italia, ako aj o osobné rozhovory s Wolffom pred jeho smrťou v roku 1984. Wolff tvrdil, že 13. septembra 1943 Hitler vydal rozkaz obsadiť Vatikán, zabezpečiť jeho archívy a umelecké poklady a odviesť pápeža a kúriu na sever. Údajne si Hitler neželal, aby pápež padol do rúk spojencov. Dôveryhodnosť Wolffa bola spochybňovaná historikmi holokaustu, ako napríklad Istvánom Deákom, profesorom histórie na Kolumbijskej univerzite. Pri hodnotení knihy A Special Mission od Dana Kurzmana, podporovateľa tejto teórie, Deák upozornil na Kurzmanovu dôverčivosť a na to, že nekriticky prijíma platnosť sporných dokumentov a bez otázok verí výpovediam svojho hlavného nemeckého zdroja, bývalého generála SS Karla Wolffa. Okrem toho kritizoval skromné zdrojovanie knihy, ktorá obsahuje množstvo nejasných alebo nepresných odkazov. V 70. rokoch sa Wolff tiež zapojil do spolupráce s novinárom zo Šternu Gerdom Heidemanom. Spoločne cestovali po Južnej Amerike, kde pomáhali lokalizovať okrem iného Klausa Barbieho a Waltera Raufa, s ktorými Heidemann robil rozhovory pre sériu článkov.
Wolf pôsobil ako konzultant pri údajne autentických Hitlerových denníkoch a bol hlboko zasiahnutý, keď sa ukázalo, že ide o falzifikáty od Konrada Kujaua. Wolf odmietol zúčastniť sa súdu s Heidemanom a Kujauom. Karl Wolf zomrel 17. júla 1984 v nemocnici v Rosenheime. Friedrich Jeckeln bol jedným z vysoko postavených dôstojníkov SS počas druhej svetovej vojny, známy svojou brutalitou a efektivitou pri uskutočňovaní politík nacistického vyhladzovania na území Ostlandu, ktoré zahrňalo pobaltské štáty a časť Bieloruska. Jeckeln bol zajatý sovietskými jednotkami pri Halbe 28. apríla 1945. Spolu s ďalšími nemeckými dôstojníkmi bol súdený pred sovietským vojenským tribunálom počas ríšskeho procesu v Lotyšsku od 26. januára do 3. februára 1946. Počas vyšetrovania bol pokojný, jasne odpovedal na otázky vyšetrovateľov a na lavici obžalovaných pôsobil znudene a bez emócií. Vo svojich posledných slovách bol Jeckeln zmierlivý, plne priznal svoju vinu a prijal plnú zodpovednosť za činnosť podriadenej polície SS a SD v Ostlande. Na záver svojho prejavu povedal: "Musím prijať plnú zodpovednosť za to, čo sa udialo na hraniciach Ostlandu v rámci SS, SD a Gestapa. To výrazne zvyšuje moju vinu. Môj osud je v rukách Najvyššieho súdu, preto len žiadam, aby prihliadol na poľahčujúce okolnosti. Trest príjmem v plnom pokání ako spravodlivý." Jeckeln a ďalší obžalovaní boli uznaní vinnými, odsúdení na trest smrti a obesení v Rige 3. februára 1946 pred približne 4000 divákmi. Napriek častému omylu sa poprava neuskutočnila na území bývalého ríšskeho geta, ale na námestí Víťazstva Uzvaras Laukums. Deti vojny. Tragické a slávne osudy v tieni maršalov Günther Guderian. Syn generála Heinza Guderiana sa narodil v roku 1914, v roku vypuknutia Prvej svetovej vojny. Od mladosti mal jasno v tom, že pôjde v šľapajach svojho otca. Vo veku 21 rokov už slúžil vo Wehrmachte a zúčastnil sa ťažení v Poľsku a vo Francúzsku, kde bol dvakrát ranený. V roku 1942 absolvoval štúdium na generálnom štábe a slúžil v rôznych tankových jednotkách. V máji 1944 sa pripojil k generálnemu štábu 126. tankovej divízie, kde zotrval až do konca vojny. V októbri toho istého roku získal rytierský kríž za statočnosť v bitke pri Falaise. Bojoval v bitce v Ardenách a v bitkách v Hürtgenskom lese. Vojna pre neho skončila v apríli 1945 kapituláciou v Porúrii. Po prepustení v roku 1947 sa v roku 1956 vrátil do armády ako veliteľ a dosiahol hodnosť generálneho inšpektora tankových síl, rovnakú funkciu, akú kedysi zastával jeho otec. Günther odišiel do dôchodku v roku 1974 a zomrel v roku 2004 vo veku 90 rokov. Manfred Rommel, syn legendárneho maršala Erwina Rommela, sa narodil v roku 1928. Manfred bol príliš mladý na to, aby sa mohol pridať k nemeckej armáde počas prvých ťažení. V roku 1943, vo veku len 14 rokov, bol pridelený ako pomocník k Luftwaffe, aby pomohol pri protivzdušnej obrane Nemecka. Údajne sa chcel pripojiť k jednotkám Waffen-SS, no jeho otec mu to zakázal. Po smrti otca bol v marci 1945 preradený do ríšskej pracovnej služby. Dezertoval ešte predtým, než prvá francúzska armáda dorazila na jeho pozíciu. Po vojne študoval právo a politológiu a neskôr zastával rôzne politické funkcie vrátane postu starostu Stuttgartu v roku 1974. Manfred zomrel v roku 2013 vo veku 84 rokov. Erich von Manstein, jeho syn Jero, sa narodil posledný deň roka 1922. Hoci ho otec opisoval ako krehké a astmatické dieťa, Jero sa nenechal svojim stavom odradiť.
Inšpirovaný vojenským dedičstvom svojej rodiny a nacionalistickou horúčkou doby sa rozhodol nasledovať otcovú cestu. V roku 1941 sa Jero zúčastnil invázie do Sovietskeho zväzu ako súčasť 18. motorizovanej pešej divízie. Počas neúprosnej operácie Barbarossa dosiahol hodnosť desiatnika. Táto jednotka bojovala vytrvalo v rámci skupiny armád Stred až do príchodu krutej zimy. Jero sa vrátil do Nemecka, aby absolvoval školu dôstojníkov, ktorú dokončil ako poručík a následne bol opäť odoslaný na východný front. Po niekoľkomesačnej liečbe sa v lete 1942 pridal k 18. tankovej divízii, ktorá bola umiestnená neďaleko Leningradu pod velením skupiny armád Sever. Osud zariadil, že jeho otec bol po dobití Sevastopoľa vyslaný do rovnakej oblasti. Dňa 27. augusta sa nachádzal pred bránami Leningradu, pripravený viesť útok, ktorý sa nikdy neuskutočnil. 2 mesiace na to, 23. októbra 1942, Jero zahynul pod velením vlastného otca vo veku 19 rokov. Táto tragédia bola pre maršala Manštajna devastačným úderom, no bez možnosti smútku musel čeliť kritickej situácii nemeckej armády obklúčenej v Stalingrade. Hans Georg Model, syn Waltera Modela, mal šťastnejší osud. Narodený v roku 1927, Hans sa mohol pripojiť k nemeckej armáde až v roku 1944, keď sa vojna blížila ku koncu. Vo veku 17 rokov sa v decembri 1944 prihlásil do zálohy Wehrmachtu. Prvé mesiace roku 1945 strávil absolvovaním základného vojenského výcviku popri štúdiu dôstojníckeho kurzu. Vojna sa skončila skôr, ako sa stihol zúčastniť bojov. Po druhej svetovej vojne získal novinársku licenciu a študoval právo na univerzite v Bonne. V roku 1956 sa však rozhodol vstúpiť do Bundeswehru. V roku 1957 absolvoval ako poručík a následne začal vojenskú kariéru, ktorá ho v roku 1980 priviedla až k hodnosti generála brigády. Ako generál viedol spravodajský úrad Bundeswehru až do svojho odchodu do dôchodku v roku 1987. Hans-Georg Model zomrel 16. apríla 2016. Friedrich Paulus. Jeho syn Friedrich, tiež pomenovaný po otcovi, dosiahol počas druhej svetovej vojny hodnosť kapitána a zomrel vo februári 1944 v bitke pri Anziu. Podľa historika Antonyho Bévora bola smrť jeho syna rozhodujúcim faktorom, prečo Paulus, vtedy už zajatý Sovietmi, podpísal výzvu na kapituláciu Nemecka. Paulus vnímal vojnu ako stratenú vec. Jej pokračovanie by znamenalo len ďalšie zbytočné úmrtia nemeckých vojakov, ako bolo to jeho syna. Druhý syn, Alexander Paulus, tiež kapitán, bojoval v bitke o Stalingrad a spolu s otcom sa ocitol v obklúčení, hoci bol kvôli zraneniam evakuovaný. V auguste 1944, keď jeho otec podpísal vyššie zmienený dokument, bol Alexander zatknutý spolu so svojou matkou a uväznený až do konca vojny. Neskôr pomáhal pri písaní knihy Stalingrad, ktorá vyšla v roku 1960. Alexander spáchal samovraždu v roku 1970 vo veku 52 rokov, v rovnakom veku, v akom sa jeho otec vzdal v Stalingrade. Heinrich Hitler, syn Aloisa Hitlera Jr., synovec nemeckého vodcu, sa narodil 14. marca 1920. Od mladosti bol blízky národno-socialistickému hnutiu a svojmu strýkovi. V roku 1939, vo veku 19 rokov, sa prihlásil do armády a v roku 1941 sa stal poddôstojníkom spojovacej služby v 23. delostreleckom pluku v Postupime. Zúčastnil sa operácie Barbarossa a počas jednej misie v roku 1942 padol do sovietskeho zajatia. Bol mučený v moskovskej väznici Butyrka a v februári 1942 zomrel vo veku 21 rokov bez toho, aby prezradil akékoľvek cenné informácie.
jeho posledný čin odporu voči neúprosnému osudu. Útek do Južnej Ameriky. Generáli, ktorí unikli spravodlivosti. Ako sa spojenecká slučka sťahovala okolo nacistického Nemecka, vybraná skupina Hitlerových generálov urobila zásadné rozhodnutie. Namiesto toho, aby čelili zajatiu a možnej poprave, rozhodli sa utiecť a podnikli nebezpečnú cestu, ktorá ich zaviedla ďaleko od trosiek Tretej ríše. Ich cieľ – rozľahlé oblasti Južnej Ameriky, kde dúfali, že nájdu útočisko a uniknú dlhému ramenu spravodlivosti. Medzi tými, ktorým sa podarilo úspešne vyhnúť zajatiu, bol aj Johannes Steinhoff, vysoko postavený dôstojník, ktorý velil letkám Luftwaffe. Steinhoff, ako mnohí jeho krajania, využil neslávne známe Ratlines, tajné únikové trasy organizované temnou organizáciou Odessa a sympatizujúcimi členmi katolíckeho kléru. Steinhoffova cesta ho zaviedla do Argentíny, krajiny, ktorá počas väčšiny vojny zachovávala politiku neutrality. Tam sa ocitol v spoločnosti ďalších utečencov z nacistického Nemecka, všetci sa snažili vybudovať si nové životy, pričom sa neustále obzerali cez plece. V Južnej Amerike si bývalí generáli osvojili rôzne stratégie na to, aby sa vyhli odhaleniu. Mnohí žili pod falošnými identitami, vzdali sa svojich titulov a vojenských vyznamenaní v prospech bežných, nenápadných postáv. Stali sa z nich podnikatelia, farmári či robotníci, ktorí sa zmiešali s tkanivom svojich nových komunít, pričom v sebe skrývali temné tajomstvá zo svojho minulého života. Prípad Waltera Raufa dokonale vystihuje zložitú realitu, ktorej čelili títo utečenci. Rauf, bývalý Standartenführer SS, našiel útočisko v Čile, kde žil otvorene pod svojím pravým menom. Pracoval ako podnikateľ a podarilo sa mu celé 10 ročia unikať spravodlivosti, jeho prítomnosť bola verejným tajomstvom v určitých kruhoch. Relatívne bezpečie, ktoré si títo muži užívali, však nebolo absolútne. Zajatie Adolfa Eichmanna v Argentíne v roku 1960 izraelskými agentmi Mossadu poslalo otras cez celú komunitu nacistických exulantov. Eichmann, kľúčový architekt holokaustu, žil pod falošným menom v Buenos Aires, keď ho počas odvážnej operácie chytili priamo na ulici. Ako roky plynuli, počet nacistických utečencov v Južnej Amerike sa znižoval. Niektorí, ako Walter Rauf, zomreli pokojne vo svojich adoptívnych domovoch, ich zločiny zostali nepotrestané. Iných napokon lokalizovali a postavili pred spravodlivosť. Ich zatknutia sa stali medzinárodnými titulmi a znovu otvorili staré rany. Lov na týchto mužov sa stal celoživotnou posadnutosťou pre niektorých, pričom lovci nacistov ako Simon Wiesenthal venovali 10 ročia pátraniu po ich pobyte a ich predvedeniu pred súd. Zajatí Sovietmi. Osud Friedricha Paulusa. Zatiaľ, čo niektorí nemeckí generáli našli svoj koniec pri obrane Berlína, alebo si zvolili samovraždu ako únik, iní čelili odlišnému osudu, zajatiu postupujúcimi sovietskými silami. Medzi nimi bol aj poľný maršál Friedrich Paulus, ktorého kapitulácia v Stalingrade zasadila drvivý úder Hitlerovej východnej kampani. Hitler povýšil Paulusa na poľného maršala 30. januára 1943. Išlo o vypočítaný ťah, ktorý mal naznačovať, že generál by mal radšej spáchať samovraždu, než sa vzdať. V Hitlerových očiach nebol nikdy žiadny nemecký poľný maršal zajatý zaživa. Paulus však tieto očakávania prekonal. Dňa 31. januára sa vzdal Sovietom, čím prvý a posledný raz neposlúchol Hitlerov implicitný rozkaz. Reakcia Führera bola rýchla a zúrivá. Označil Paulusa za zbabelca, zbavil ho všetkých poct a odsúdil ho ako zradcu ríše. Pre Paulusa znamenalo zajatie Sovietmi začiatok dlhého a zložitého putovania. Spočiatku bol poslaný do špeciálneho tábora neďaleko Moskvy, kde bol pod neustálým dohľadom NKVD. Sovieti si čoskoro uvedomili propagandistickú hodnotu svojho prominentného zajatca a neváhali využiť jeho kapituláciu. Nahrávky z jeho výsluchov boli šírené po celom svete a predstavovali výrazný psychologický úder pre nacistické Nemecko. Ako vojna pokračovala, Paulus sa ocitol na rázcestí.
Spočiatku odolával sovietským pokusom zmeniť jeho lojalitu a odmietol sa pripojiť ku Komitétu pre slobodné Nemecko proti hitlerovskej organizácii zloženej z nemeckých komunistov a vojnových zajatcov. Neúspešný pokus o atentát na Hitlera v júli 1944 sa však ukázal ako bod zlomu. Paulus, možno vidiac v tom príležitosť na vykúpenie, sa nakoniec rozhodol pripojiť k odporu proti svojmu bývalému vodcovi. Toto rozhodnutie malo ďalekosiahle dôsledky pre jeho povojnový osud. Sovieti túžiaci využiť svojho prominentného zajatca ho postavili ako hlavného svedka počas norimberských procesov. V dramatickom obrate udalostí svedčil Paulus proti svojim bývalým druhom vrátane Hermana Göringa. Za zodpovedného za katastrofu v Stalingrade označil Göringa, pričom poukázal na zlyhanie Luftwaffe adekvátne zásobovať obklúčenú 6. armádu. Ešte významnejšie bolo, že Paulus priznal aj svoju vlastnú spoluúčasť na plánovaní operácie Barbarossa invázie do Sovietskeho zväzu. Toto priznanie predstavovalo prvýkrát, čo vysoko postavený nemecký vojenský veliteľ otvorene uznal zločinný charakter kampane, čo spôsobilo šok v súdnych sieňach a ešte viac upevnilo Paulusovo odtrhnutie sa od nacistickej minulosti. Po norimberských procesoch zostal Paulusov osud prepojený so sovietskými záujmami. Bol držaný v Moskve celé roky po skončení vojny a až v roku 1953 po Stalinovej smrti mu bolo dovolené vrátiť sa do Nemecka. Rozhodnutie poľného maršala usadiť sa v Drážďanoch vo východnom Nemecku, namiesto toho, aby sa pripojil k svojej rodine na západe, vyvolalo otázniky a podnietilo špekulácie o jeho skutočnej lojalite. Poučenie z histórie. Odkaz nemeckých generálov, ako sa popol Tretej ríše usádzal po celej Európe, osud Hitlerových generálov sa stal zložitou tapisériou spravodlivosti, úteku a trpkých koncov. Ich príbehy, prepletené v povahe povojnovej histórie, ponúkajú silné lekcie o dôsledkoch slepej poslušnosti a o váhe morálnej zodpovednosti v časoch konfliktu. V dôsledkoch druhej svetovej vojny čelili nemeckí generáli rôznym osudom, pričom každý z nich slúži ako pochmúrna pripomienka ceny za spoluvinu na zverstvách nacistického režimu. Niektorí, ako poľný maršal Wilhelm Keitel a generál-plukovník Alfred Jodl, skončili na šibenici. Ich životy ukončené ako trest za účasť na zločinoch proti ľudskosti. Iní, ako poľný maršal Friedrich Paulus, sa ocitli v sovietskom zajatí, ich vojenské skúsenosti teraz využívané proti ich bývalým spolubojovníkom pri svedectvách počas norimberských procesov. Odkaz týchto mužov siaha ďaleko za hranice ich individuálnych osudov a vrhá dlhý tieň na vojenskú etiku a vedenie v nasledujúcich 10 ročiach. Ich činy, alebo v mnohých prípadoch nečinnosť, tvárou v tvár Hitlerovej genocídnej politike, vyvolali hlboké otázky o povahe povinnosti a morálky počas vojny. Procesy a svedectvá nemeckých generálov odhalili prázdnotu obrany typu "len som plnil rozkazy", čím spochybnili zakorenené predstavy o vojenskej cti a poslušnosti. S pribúdajúcim napätím studenej vojny sa niektorí bývalí dôstojníci Wehrmachtu ocitli v nečakanej pozícii. Muži ako Heinz Guderian, kedysi oslavovaní za svoju taktickú brilantnosť, teraz slúžili ako poradcovia pri reforme armády západného Nemecka. Tento pragmatický prístup zo strany západných mocností zvýraznil zložité reality povojnovej geopolitiky, kde sa z bývalých nepriateľov stávali neochotní spojenci proti novej vnímanej hrozbe. Dopad skúseností týchto generálov na vojenskú doktrínu a vedenie nemožno podceňovať. Ich príbehy slúžia ako varovania a pripomínajú budúcim vojenským lídrom dôležitosť morálnej odvahy čeliť nespravodlivým rozkazom. Koncept innere Führung, vnútorného vedenia v modernej Bundeswehri, vznikol ako priama reakcia na morálne zlyhania vedenia Wehrmachtu, kladúc dôraz na osobnú zodpovednosť a etické rozhodovanie v rámci vojenskej hierarchie. Možno najtrvalejší odkaz nemeckých generálov spočíva v širších historických lekciách vyvodených z ich skúseností. Ich osudy zdôrazňujú nebezpečenstvo autoritárstva
a dôsledky vzdania sa individuálneho morálneho úsudku v prospech diktátu utláčateľského režimu. Procesy a svedectvá mužov ako Erich von Manstein a Friedrich Paulus pomohli formovať povojnové vnímanie nacistického Nemecka a Wehrmachtu, čím spochybnili mýtus o čistej Wehrmachte a prinútili národ vyrovnať sa so svojou minulosťou. Keď poľný maršal Keitel stál pred šibenicou, jeho posledné slová Alles für Deutschland, všetko pre Nemecko, zneli prázdne v porovnaní so zverstvami odhalenými počas norimberských procesov. Jeho poprava spolu s popravami ďalších dôstojníkov slúžila ako silná pripomienka ceny spoluviny na zločinoch proti ľudskosti. Osudy týchto mužov, od šibenice po väzenské cely a pokojné dôchodky, stoja ako svedectvo o zložitosti zúčtovania v dôsledkoch totálnej vojny. Príbehy Hitlerových generálov naďalej rezonujú aj dnes, ponúkajúc cenné poznatky o povahe vedenia, dôležitosti etického rozhodovania a dôsledkoch morálneho zlyhania v časoch konfliktu. Ich odkaz slúži ako pochmúrna pripomienka hlbok, do ktorých sa ľudstvo môže prepadnúť, a dlhého tieňa, ktorý vrhajú rozhodnutia prijaté v taviacom kotli vojny.